Ročný horoskop Vodnár. Krátka charakteristika znamenia Vodnár pre rok 2019. Vodnár symbolizuje originalitu a neobvyklosť. Je ovplyvnený svojou silnou, ba dokonca zvýšenou vnímavosťou a intuíciou. Vodnár býva skromný a neusiluje sa dosiahnuť nadradenosť či prevahu nad ostatnými znameniami zverokruhu. Vodnári nebývajú veľmi vytrvalí. Rýchlo sa nadchnú na nové veci, no toto nadšenie im netrvá dlho. Majú zväčša doslova komplikovanú povahu, ktorú iba ťažko rozlúštite. Častokrát sa ťažko otvára aj skutočne blízkym osobám. Svoju cestu životom prechádzajú vodnári sami, nemajú radi, ak im niekto radí v otázkach života. Môžeme stretnúť aj znamenie vodnár, ktoré na nás pôsobí neautoritatívne, dodržiava zvyklosti, je idealista a je malý rojko. Túži, aby sa všetky jeho sny a ideály okamžite zrealizovali a preto nepatrí medzi trpezlivé znamenia. Ak zmeníte pracovné miesto, musíte začať s nadšením a pracovitosťou. Ak budete pracovití, odrazí sa to okamžite na vašom pracovnom postupe. V druhej polovici roka vás môžu potrápiť nečakané finančné výdavky. Ročný horoskop znamenie Vodnár 2019. Znamenie Vodnár ukáže ľuďom narodeným v tomto znamení, aký chaoticky vie byť ľúbosný život. Na druhej strane sa Vodnár poteší možnosti ukázať svojmu partnerovi, kto v skutočnosti je. Ak túžite po trvalom vzťahu a už nemáte chuť experimentovať, je na čase, aby sa tento rok partner dozvedel o vašich plánoch do budúcnosti. Bude možno potrebovať podstrčiť aj zo strany rodiny. Vo vzťahu však neupúšťajte od svojich predstav a nárokov. Stojte si za svojím. V pracovnej oblasti sa vám otvárajú nové dvere do sveta nepoznaného. Nenechávajte ich zatvorené a vpustite do svojho života inšpiráciu a nové pracovné príležitosti. Ročný horoskop Vodnár 2019 – láska a vzťahy. Počas väčšiny roka sa Venuša postará o chaotické obdobie vo vašom vzťahu. Partner nebude mať čas alebo dokonca záujem venovať sa vám. Ak mu to máte za zlé, je na čase na rovinu sa s ním porozprávať. Cítite, že vo svojom živote potrebujete partnera, ktorému budete rozumieť a ktorý bude rozumieť vám. Iba tak sa budete cítiť skutočne šťastne a vyrovnane. Ak váš partner nepredstavuje všetko to, o čom ste snívali, je na čase ukázať mu, že jeho život bez vás bude skutočne ťažký. Váš partner si musí uvedomiť, aký poklad sa u vás skrýva a čo všetko pre neho robíte. Iba tak dosiahnete zmenu k lepšiemu. Začnite cítiť väčšiu potrebu po fyzickej blízkosti človeka. Láska vám motá hlavu a vaše potreby žiť v trvalom vzťahu s budúcim potenciálnym partnerom sa stále stupňujú. Stojte si za svojimi zásadami a ak máte partnera, porozprávajte sa o smerovaní vášho vzťahu. Ak ste práve niekoho stretli a váš vzťah je stále ešte v začiatkoch, je čas viac sa spoznať. Strávte niekde spoločný víkend a snažte sa čo najviac poznať osobnosť vášho nového objavu. Neupúšťajte zo svojich nárokov. Vaša rodina má veľa pracovných starostí. Skúste ich niečím povzbudiť a pomôžte im s deťmi alebo s prácou, ak viete, ako na to. Jedna osoba spomedzi vašich priateľov sa už dlhšie zaujíma o tú istú osobu, o ktorú sa zaujímate vy. Skúste sa rozhliadnúť okolo a dávajte si pozor na škaredé podrazy. Ročný horoskop Vodnár 2019 – práca a peniaze. Kde sa zatvárajú jedny dvere, tie ďalšie sú otvorené do korán. Nebojte sa toho a porozhliadnite sa okolo po nových pracovných príležitostiach. Ak sa dobre rozhodnete, môže to pre vás a vašu rodinu znamenať dôležitý moment. Nová pracovná príležitosť vám prinesie množstvo nových informácií a otvorí vám dvere poznania. Zo začiatku sa budete musieť viac sústrediť na prácu a podať skutočne vysoký výkon. S postupom času
Si však na prácu zvyknete a dokonale sa vám zorganizuje čas okolo. Nezabúdajte však na dôležité pracovné telefonáty a maily, ktoré musíte prednostne vybavovať. Ak ste zmenili prácu, je vhodné, aby ste od začiatku ukázali svoju silnú a pracovitú osobnosť. Môžete sa tak raketovo začať hýbať k svojmu cieľu. Ak to zanedbáte, tak vám ani zmena práce nepomôže vo vašej ceste za výsilním. Vo firme spoznáte nového kolegu, ktorý by vám mohol byť nápomocný. Skúste o ňom zistiť viac a ak máte niečo spoločné, nadviežte s ním rozhovor. Tento rok sa o financie nestrachujte. Hoci sa môžu objaviť nečakané finančné výdavky, vaše úspory to veľmi neovplyvní. Vo financiách nepocítite výraznú stratu a budúci rok by mal byť v oblasti financií priaznivejší. Ročný horoskop Vodnár 2019 zdravie. Nikam sa neponáhľajte a tento rok venujte pohode a svojmu tempu. Nedovolte, aby vám stres narušil pevné zdravie. Tento rok by ste sa mali zamerať hlavne na rozvoj svojej psychiky a na vaše duševné zdravie, ktoré mohlo v minulom období pocítiť väčší nápor. Tento rok musíte skoncovať s nespavosťou, nadmerným jedením a nečinnosťou. Lenivosť by mala byť tento rok pre vás úplným tabu. Jedlo si skôr vychutnávajte, ako pridávajte. Skúste sa zamerať na jedenie menších porcií jedla a komplexne si vyvážiť tanier. Dajte si pozor na príjmanie veľkého množstva sacharidov a soli. Bylinkové čaje podporia vaše zdravie, no dbajte na biokvalitu daných byliniek. Radšej sa napite čistej vody ako čajov plných chemikálií. Celkovo je tento rok vhodné zamerať sa na kvalitnejšiu stravu. Venujte pozornosť obsahu solí, sacharidov a chemikálií vo vašej strave. Skúste sa v tejto oblasti viac vzdelávať a zabráňte tak tomu, aby vaše telo zbytočne bojovalo s nekvalitnou stravou a toxínmi. Strava, ktorú budete tento rok konzumovať, by nemala pochádzať hlavne zo supermarketov, no skôr z trhov, mesiarstiev a z toho, čo si vyprodukujete vo vlastnej domácnosti. Aj v bytových podmienkach máte veľké možnosti, ako sa dostať k vlastnej zelenine. Stačí trocha pracovitosti a kreativity. Tento rok vás tak môže potrápiť hlavne bolesť hlavy, nespavosť a psychické problémy. Nenechajte si zlomiť svoju dušu a venujte viac času oddychu, pokoju, relaxácii, prírode, domácim miláčikom, láske, smiechu a hlavne sa venujte svojej duši. Ak sa vám ročný horoskop pre znamenie Vodnár páčil, nezabudnite si na našej stránke prečítať tiež dôležité dátumy v roku 2019 pre znamenie Vodnár. Navštívte našu stránku www.horoskop-tarot.sk, kde nájdete množstvo horoskopov nielen pre znamenie Vodnár, ale pro všetky znamenia zverokruhu. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite nás odoberať na YouTube. Pravidelne pridávame nové videá z oblasti horoskopu, veštenia a tarotu. Budeme sa tešiť každému novému fanúšikovi a budeme sa tešiť na vašu návštevu našej webovej stránky.